Toto je jeden obyčajný ľudský príbeh úspešného chudnutia. Nastavíš kalorický deficit, všetko poctivo zapisuješ, chodíš na tréningy 5 krát týždenne a o pol roka máš minus 10 kg. Iba že by nie. Tu je skutočný príbeh. Nastavíš kalorický deficit, ochorie ti mačka, vynecháš tréning. Kamoška má narodeniny, nabalí tortu, neodoláš. Ideš na tréning, nízkotučný kotič ti lezie von ušami. Mačka sa má lepšie, máš minus 2 kg. Dieťa hlasí sople, ideš na tréning. Po ceste vdýchneš šišku z pekárne. Na večeru máš kura, aj keby si radšej pizzu. Dieťa je doma, tréning je v háji. Raniekuješ vločky s proteínom. Váha sa nehýbe, máš debku, ale aj tak ideš na tréning. Kolegyňa donesie chlebičky, kotič ti stále lezie von ušami. V robote máš uzavierky a stres. Nestíhaš tréning, ideš na dlhšie prechádzky. Mačka začala grcať, dieťa ju nasledovalo. Tebe sa chce grcať s nimi, ale ustojíš to a dáš si celozrné cestoviny s paradajkovou omáčkou a znova ideš na prechádzku. O pol roka máš minus 7 kg. Nesplnila si cieľ do 10, ale naučila si sa niečo omnoho dôležitejšie. Fungovať a robiť progres v nedokonalých podmienkach. A to je omnoho väčšia výhra.